Čaute ľudia, vás vítam pri novom videu. Toto video bude o ničom inom ako o úprave mojej Octavie. Konečne sa oteplilo a môžem na nej makať. Takže dúfam, že toto počasie nám vydrží a kadencia videí bude narastať. V tomto videu teda sa pustíme do úpravy a mám tu dva balíky priamo z odkiaľinám ako z AliExpressu. Áno, mám to tu stále, inak aby ste si nemysleli, že to je hena, ale to naozaj tetovanie. Takže mám tu takto dva balíky. Z mojej nedočkavosti som ich už otvoril, takže hneď sa na ne môžeme pozrieť. Ako ste si mohli všimnúť už v predošlých videách, tak nejakým spôsobom dával najavo, že chcem rezať do karoserie. Dával som to najavo ako na Instagrame, tak aj na YouTube. Nejaké rady ste mi dali, takže zobral som si vaše rady k srdcu. Akurát riešim tu teraz jeden problém, ktorý mi možno tiež poradíte. A zároveň budete súčasťou nejakej tej úpravy na mojej Octavii, pretože dám na vaše rady, keď mi náhodou napíšete do komentáru, keď sa vás niečo spýtam. Veľakrát dávam na vaše rady, takže myslím si, že teraz mi budete tiež vedieť poradiť, pretože mám taký trošku súboj s jednou takou dilemou, ktorú hneď vám objasním. Čo sa týka prvej veci, tak je to... Nebudem vám krabicu ukazovať, sekunda. Hop. Hop. No dobre, čo to môže byť? Asi vám to... Možno niekomu došlo. Sú to takzvané výduchy. Ja to neviem nikde, neviem ako to mám hľadať na internete, také niečo. Najviac sa mi utvrdilo nájsť slovo výduchy a je to teda na kapotu. Sú to také tie výduchy. Výduchy proste. Ukážem si to neskôr v videu. Takto. Je to z AliExpressu, ale musím povedať, že ten finish je veľmi pekný. Naozaj je to spracovanie veľmi pekné, dobré, takže s týmto som spokojný. Jediné, s čím nie som spokojný, je to, že pravdepodobne, keď to chcem dať na to miesto, ktoré to chcem dať, aby to vyzeralo dobre na tej kapote, áno, pôjde to na kapotu, keby na to nedošlo, tak chcem povedať len to, že pravdepodobne, keďže tu sú samozrejme otvory a bude to smerované do motorového priestoru, tak nechcem, aby mi kvapala voda do elektriky. Nechcem teraz veľa o tom rozprávať, pretože možno sa pustíme do tej druhej veci, ktorá mi prišla z AliExpressu, takže to vám poviem neskôr vo videu. Toto si zatiaľ odložíme. Jediné, čo vám poviem k tomu, že je to naozaj veľmi dobre spracované. Stalo to na tom AliExpresse myslím okolo 30 eur, čo si myslím, že za tú cenu sa to len tak ľahko nezoženie tu niekde v okolí, ale o tom si povieme neskôr. Takže pozrieme sa na ten druhý balíček, ktorý mi prišiel. V tomto malom balíku je to, čo mi všetci píšete, či na Instagrame, či na YouTube v komentároch, tak sme sa dočkali. Je to hlúposť, ale je to taká potrebná hlúposť, si myslím. Vyzerá to nejak takto. To the big baggy. Je to zaslepené. Dobre, je to zaslepka na stierač, zadný samozrejme, nie predný. Čiže úplne myslím si, že to bude veľmi jednoduchá montáž. Sekunda. Maria. Mám to. Skladá sa to takto z viacerých dielov, takže toto si pravdepodobne v tomto videu spravíme. To znamená rozobrať zadný tapacír, teda konkrétne kufrový tapacír, demontovať stierač a namiesto stieraču namontovať takúto záslepku. Sám neviem úplne, no teda viem, mám asi predstavu, ako sa to bude montovať. Vyzerá to docela jednoducho, takže toto si určite spravíme. Pozrieme sa takisto na tie výduchy, ktoré som vám ukazoval a nejakým spôsobom ich tam budeme musieť nainštalovať, pretože vyhadzovať ich určite nebudem. Takže musíme niečo vymysleť. Ja si dám poradiť od vás v komentároch a už viac to predlžovať nebudem. Takže nie je čas strácať čas a poďme sa na to vrhnúť. Poďte so mnou. Ľudia, máme tu ráno, takže ideme si prebrať taký trošku problém s tými výduchmi, ktoré mám v pláne. Nech sa tam prirovnáme, kde by som to chcel, aby to bolo, a hneď poviem, kde je problém. Takže približne v týchto miestach by som chcel tie výduchy inštalovať, ale teda rezať do tej kapoty a lepiť to tam. Myslím si osobne, že by to vyzeralo veľmi dobre. Neviem, dajte váš názor dole v komentároch, rád si ho prečítam. Ja som viac menej stotožený, že tam by to mohlo zostať, páči sa mi ten dizajn tých výduchov,
akurát, že mám tu taký ten problém, ktorý vám hneď objasním. Čiže v týchto priestoroch by to bolo. To znamená, že by tam sa musela vyrezať diera a tým, že by tam bola diera, to znamená, že tam bude zatekať. A keďže tam bude zatekať, tak sa pozrieme, čo je pod tým. To dáme bokom. Sorry za špinavý motor, to tiež mám v pláne poriešiť, ale problém je ten, že ten výduch by bol niekde v týchto miestach a to znamená, že voda by išla na poistkovú skrinku a na baterku, čo je to najhoršie, čo môže byť. Druhá strana je tu, tá by bola relatívne v pohode. Tam si myslím, že není nič také elektrické, ale bojím sa tejto pravej strany. Takže toto je ten môj problém, ktorý riešim a naozaj by ma zaujímalo dole v komentároch, ako by ste to vyriešili vy. Možno, alebo teda myslím si, že veľa z vás sa nájde takých, ktorí povedia, že by to tam nedávali, že sa im to tam nepáči. Berem, samozrejme, je to subjektívny názor. Mne osobne sa to páči, ako vo veľa videách som hovoril, že si robím auto podľa seba a myslím si, že toto by bol taký doplnok, ktorý by zas ten predok tak viac agresívnel, chápeš? Čo chcem povedať. Videl som veľa videí na YouTube, ako si inštalujú tieto výduchy. Videl som na Focusoch, na rôznych autách a ten výduch tam jednoducho dali, vyrezali tam dieru a bolo to v priestoroch baterky a poistiek. Neviem, ako to potom doriešili. Fakt nemám predstavu, ako to mám ja vyriešiť. Tak ak máte niekto nejaký tip, napíšte mi to naozaj dole do komentáru. Fakt by ma to zaujímalo, pretože by som to tam veľmi rád inštaloval. Takže dúfam, že mi poradíte a v ďalšom videu sa na to vrhneme. Takže to by sme mali, ideme sa vrhnúť na stírač. Poďte so mnou. Moved on, turning the page. New spot, she's burning the sage. If he knocks, she'll turn him away. Said he's never begged, well he's learning today. That's it, been living with less than a bit. Off a wish to make the wrong thing fit. But it's hard, head stick, and the stars don't mix. And his heart don't tick like hers so quick when it fills up. Oh, when it's real, she a real one. Yeah, had a deal, now the deal's done. Time to get a feel for the abs, got a peel and a tattoo sick. Get jitters like a rookie again, innocent, innocent. To the veteran lens, let him in, inspect what the evidence is. Give respect for the effort, let the better man win. Love, it's your day to start over. No a toto je presne to, čo som sa obával. Zakusnutý ten stierač. Už som tam dával aj niečo ako vedečko. Ale nejde von. A to každý zadný stierač. Na to bývajú také sťahováky, ktorý samozrejme nemám, takže budem si musieť nejako poradiť. No idem sa trápiť. I would take all of the pressure off of my shoulders. Got time, I make good meals. Go ride, I take two wheels. Come bring you that good feel. I don't have trouble keeping days full. I don't wanna sell 5 get 2. Always on time when the rent's due. I don't wanna grind just to get through. Tryna spend mine like a bitch. Minutes are riches off clock when I'm coming on. Profit is labor unpaid. Feeling infinite, I'm in it all summer long. Natural ways, casual fit. Five pocket Levi's, Adidas for kicks. 3-pack of black tees, easier hit. See me with her and they seem unconvinced. How do you do that? Well, it's all in the hints. I take my time for feeling finesse. She feel alive, she don't wanna feel less. We stand in line, she rubbing my neck. I don't like lines cause I wanna be next. Even on a minimum, I innovate. I can fit a lot in a long day. Put me on a minute, let me demonstrate. I only keep time when the song plays. Got enough time to get it off of my mind. Get it off when I'm all in. So fake, focus in line. In and out, I feel new. I know how to get loose. Slipping out of these shoes, these old Vans. Grown man and I'm getting bigger. Been so right. Sleep all day, but it takes all night. Spend my week, I spend my life. I don't want breaks, I wanna take flight. I don't want money, I wanna be free. Gotta make money, I'm gonna be me. Gonna be bald and evolved and elite. Follow my calling along with the beat. Yeah, I may ride slow, but I may ride so I stay independent. I know any place I go, and my state's my home. I said in a minute.
capital worries, capital dreams, kissing no ring, capital's king, trying to get out of here, flapping my wings, pressure makes diamond, cut capital string. Got time, I make good meals, go ride, I take two wheels, come bring you that good feel. I don't have trouble keeping days full, I don't want to sell 5, get 2, always on time when the rent's due, I don't want to grind just to get through. No ľudia, zaslepku na stierač máme na hodinu. Musím vám dať za pravdu, že naozaj to vyzerá o mnoho lepšie. Vy sami ste mi odporúčali, aby som tú zaslepku tam dal. Musím povedať, že naozaj to tam už konečne neruší ten stierač, takže toto máme odstranené. Čo sa týka postupu, tak bol veľmi jednoduchý, musím povedať. Najzložitejšie, čo bolo, tak je dať naspäť tapacír. Tu už som potom aj moc nenatáčal, lebo ja som s tým bojoval ako v klietke s tigrom. Nakoniec sa mi to podarilo, chvála Bohu, aj keď mi to dalo zabrať. Čo sa týka stieraču, ako som už aj povedal vo videu, viem, že bývajú na to také sťahovaky, ktoré ten stierač dá von. On ten zadný stierač je tam vždy zaoxidovaný a nejde von. Kto má tento sťahovák a ide to robiť, tak o toto bude mať ľahšie. Ja som sa rozhodol, že ho upilím, keďže nemám na takéto veci veľmi trpezlivosť, tak sa aj stalo. Tiež to bola veľmi rýchla prácička, ale musím povedať, že som stierač úplne znehodnotil. Viem, uvedomujem si to, ale tak či tak by som ho hodil do šrotu. Takže tak sa veci majú, môžeme sa pozrieť, ako to vyzeralo predtým. A ako to vyzerá teraz? I don't play, I got woes, I got God, I got hope, I got soul in my home, I got G, that's my bro, OB, on a beat, he got heat on the stove, if they keep playing with us, they gon' reap what they sow, whoa, yeah buddy, we gon' keep talking cold, and I hang with a few, cause the most do the most, wine bottles on the table, get the chairs and a toast, cause we didn't save ourselves, it was God as a boast, look, talking like... Takže to by sme mali, ja si osobne myslím, že opäť je to detail a zmena k lepšiemu. Ak si to ty nemyslíš, tak mi to napíš dole do komentáru, to ma zaujíma teda. Hlavne to, že či to bol dobrý krok. Každopádne stierač bol aj tak namontovaný, ale nebol zapojený. Neboli tam natiahané káble, keďže sa menil zadný celý kufor. Ten sa dával, myslím, že z faceliftovej verzie, čiže ja som tam káble nemal natiahané a funkčný ten stierač podľa mňa by bola hlúposť, pretože na čo? Neviem, je to príde blbosť. A veľa oktávy to nemá ani vo výbave. Takže takto som sa aj rozhodol a opäť si myslím, že to vyzerá lepšie. Určite ste si všimli, že na zadnom okne nemám fóliu. Áno, je to tak. Fóliu tam určite dám. Všetko to chce svoj čas, nejakú postupnosť, takže k tomu určite príde. Teraz v najbližšom čase budem vydávať taký videokalendár o zrazoch, ktoré sa budú konať v roku 2022. Dúfam, že sa na nejakých zrazoch uvidíme, pokecáme. Budú to ako slovenské, tak aj české zrazy. Viac už o tom hovoriť nebudem, bude samotné video o tom. V rýchlosti ešte prebehnúť ten fakt s tými výduchmi. Skúste mi dať nejaký nápad dole do komentárov. Fakt naozaj by ma to potešilo, keby nájdem nejaký vhodný nápad. Osobne najskôr vidím takú vec, že by som na strane, teda kde je baterka, kde sú elektrické časti, že by som vyhotovil nejaký kryt, ale videl som aj nejaké fora, kde toto rozoberali a väčšinou na to kašľali. Čo ja neviem pochopiť, osobne si myslím, že keď sa dostane voda do tej elektroinštalácie, tak to nie je nič príjemné, ale každopádne určite sa to musí nejakým spôsobom vyriešiť. Pretože veľa aut toto má, fungujú, jazdia, takže nejaký spôsob určite existuje. Dám si poradiť. No a pre toto video by to bolo všetko. Ja verím, že sa vám video páčilo. Ak to tak je, hoď mi like. Ak ma ešte neodoberáš, tak stlač tlačítko odoberať. Pre teba to je obyčajné tlačítko na myši a pre mňa to je motivácia ďalej tvoriť nové a nové videá. No a pokiaľ budeš toto video zdieľať, tak ti budem srdečne vďačný. No a je čas sa rozlúčiť. Tak sa majte. Čaute. I got soul in my home, I got G, that's my bro, OB, on a beat, he got heat for the stove, if they keep talking reckless, they gon' reap what they sow, whoa, yeah, buddy.